Čau tě, čauko, čauko, zdraví vás, Tom Ham! Dneska si potřebujeme ďalšiu časť hry Battle for Hardline online multiplayer. No, je to zaujímavé, ale je to tak, my tu máme hotwire klasicky. Vieme naháňať auta, vieme ich skúsiť sa nejako si rozbiť, čo je už zábava. Dobre, ja si tam nastavím niečo Enforce, niečo, čo by nám to mohol... Počkaj, mechanik tam, to nič. Tam máme tie štyrky. Dobre, skúsim sa niekde prasnúť. Trebárs. Barbar, tam nemáš nič nastavené. Čo? Čo? Oh, sorry, nechcel som to tak. Ideme od motorke. No, vyvenieme sa tam pozrieť, jak to tam bude vyzerať. Neviem, prečo som sa dal až vlastne na začiatok, ale to nevadí. To je v pohodiči, keď si myslím. Skúsme sa dostať na cestu. No, koľko nás je v podstate? Jedno z dosť, myslím. No, tam máme dečko. To tiež sa ničku nám nedostaví. Ja som si zabudol nastaviť aj tak na tú zbraň všetky veci, ktoré som potreboval, ktoré si takto šiem poprenastavujem. Pri najhoršom... Let's go, skúsme sa presunúť na tú hornú časť, tam je to dečko. Si až... ho vyhodiť. Ne, vidíš, si už som tam ani. Pri najhoršom... Zatiaľ tu je takisto klidanko, takže nemáme sa čoho báť. A pokračujeme si ďalej rovno. Čo tu máme za server? To je ka krávo, tak toto bol nález akože predo mnou. No, trafil za VM-ko. Akorát to nevadí. Vidíš, ja som si chcel ešte vlastne na to nastaviť skárko. Ak sa na to ešte pozriem, že skár... Neviem prečo mi to stále vyhazuje. Neviem. A pritom mám aj tam optiku zakúpenú všetko. Dáme sa na tú pozíciu. Tak, teraz to je ono. Ja si myslím, že teraz je to nám akože jak profesionálne kamoškovičky aj sú s zebričkou. To je náš. To mám. Ty kráv, však ja nemám žiadne skore, nemám nič. Som taká obyčajná nula, ale my nejdeme hrať v podstate na skore, my sa ideme zahrať a hlavne treba hrať bacha. Ja! Tak tento tam už pošiel, tohto sme vyhodili. Tak toto som asi najlepšie nespravil, ale počkaj, on tam vyskočil! Ty krávo, ide vyskočil! Teraz som to úplne počkaj... Nech sa počkrapem po hlave, lebo som to úplne pokazil celé. Na plné čiare, dobre, hodíme sa tam do helinou. Bye bye! Ty kokos, tak na toto nezabudne. Chla... To vážne. OK, teraz mi to akože musím povedať pekne vrátil. Chytro sa daj do tej hliny. Stiahni sa, bacha. Ježiš, tak toto je akože dobrý nárez, ale to je bacha na tých ostreľovačov. Ne, to nebude asi zrovna najlepšie takto, ako som to spravil. Akože, proti tomu tam bojovať s otvláčkou, no. Hej, pokazal som to úplne. A pozrieť, oni tu nás sú zakempení, ja sa skúsim. Pán, nabijame si nejaké skore. A ideme, ale... sa skúsime vidieť.
stáhnout, ale chtělo by to aj nějak pozabíjať, kámko. No, tak se ti to páči, kamaríre, keď tam obstřelávaš dozadu. Tak si myslím, že jsem dal tu držku, tam je rychlo asi ten kamion, alebo nákladňák, alebo čo to tam je. Ne! Ne, on tam hore čakal. Jaj, skoro mi to někde vrátil. Do prdele, tak jsem toto nechtěl. To bylo ale... Nárez. Presuňme sa. Čo to ty tu oxiduješ? To som... Vieť, to sme my, my sme sa... Naši... Čo? No... skúsime... Skúsime to takto, že... Proste... Let's go, let's go, let's go. George is sick. Nič, ale akože, teraz toto som pokazil. A tak som ho v podstate, mal tam nastaveného, ja som to hodil v podstate na to, ale ono to tam nerachlo. Ne, to som teda spravil ako obrovitanskú chybu, ja sa za to ospravedlňujem. Že 3, 6, prečo som sa dal tu ku tým ostreľovačom, hop. Čo? Tento tam je zakempený, ty kokšo, v té ľavé straně tam ani by som barzl. Ty kokšo. Tento ma chcel prejsť a... Daj bacha. Nemáš to najlepšie na tom otvorenom priestore, lebo... Tam ich je dosť. Sami ty to po té ľavé straně... Hej, potrebujem pomoc tu! Som ho dál, ešte pozri sa, kámo, tento tam už nerozchodí sa strašne. Počkaj, poď sa ďal to preč, lebo si sa tu vtrpal do tej budovy čo najrýchlejšie, aby si nemal taký stres, ale... Yeah, baby! Ale zase som aj taký kill jedného, takže... Poďme sa tu ukryť na nejaký čas, pokiaľ... Ne, myslím, že tu bude niekto? Neviem, tu by teoreticky mohol byť niekto zakempený. Ne, čo mi to... Ping. Bacha. Nope. Ani tuto nevyzerá byť OK. Á, bacha, tam je aj tak... No, to si tam zabil. Ha, skúsme sa k nemu približiť. Let's go. No a teraz daj pozor, lebo on bude určite niekde nás čakať. On sa nachádzal tu na tej hornej. Kde máme schody? Bacha hlavne na tie miny. Á, pozri sa, tam je... Tam je mina, ale... Tak, tohto sme dali. Ešte tu by mal byť jeden. Chytro. Tak, teraz to je ono. Nie, ja som to pokazil úplne teraz. Škoda, ale tak som ich tam... Si presunul som tam, prišiel som ich tam streľal, ale už ma dal. 62, ja sa skúsim tam ešte aj tak presunúť, možno tam niečo spravím, veď to môže byť akože... Nejaká halus, nechci tu sa požgrám na tú... No dobre, teraz ma tam nastrali a skúsim sa tam dostelovať, ešte aj tak tam nechcem ísť, tu sa hodíme rýchlo.
go, let's go. Ne, já nechci být na autě, já jsem nazorin na týchto tam... Aha, bacha, bacha, bacha. Yeah, buddy. Ale žiješ, to je nejdůležitější. Bacha. Bacha, bacha, bacha. Zatím si myslím, že jsem hraje, takže je to... OK, ale zkusme se premyslit. Pri najhoršom... Let's go, let's go. Zkusme to tam vyzhore. Ajajaj, pozri se na ně. Tam už je náš, takže on to v podstatě... Vyčistili to? Jasné. Že váš brácho, vy to je... Nárez toto jako jak... No. Let's go. Ha! Zkusme se premyslit, když to tam... Bacha, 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 bacha. Tu máme dvoch. No, teraz to bude... Oh, ne, ne, ne. Bacha, bacha, bacha. Počkáme si v klidně. Zatím tu čiž nemáme nič, ale... No. Zatím to tam čiž... Vyzerá byť. Jebady. Ty kokos. Teraz jsem jich dal tam obi dvoch. Jebady. To jsou naši, ale aj tak to je někde. To je OK. Hop, bacha, bacha. Toto se nám tu hodí. Hop, pozor. Zajímal by ma skal. To jde. To je náš. Pozor, ne, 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 ne. Zostaneš i dole. Zkusíme to jinak. Je. Ty krávo. Tak toto bola rýchlovečka. To mi tam teraz pekne vystrelil, si myslím, že som to teraz pekne tam uhral. Počujem tu nejaké chvode, ale... To sú zatiaľ naši. Je. Oni mi v podstate sami... Nabiehajú na rany, takže ako... Ne, nemal si vykuknúť, sprav si teraz chybu. Akože... teraz sa to pekne predvedlo tam, ale... ne, ne, ne. My sa nachádzame... A bacha, ne, ne. Pozáre tu in, kamarško, čo to ty tu istráš? Mohl mať... Ojoj, ne. Dobre, takže sa premiestnime zase tam hore do tohto domu. Veď oni sa tam len schýlujú, schýlujú a pozri sa tam, jak prebiehávaš, tak automaticky ti obstreľujú. Tam máme C-čko. A. Nestihol som to. Ne. Tak, ale som v budove. Je. Keď nebol môj, pomaličky dávaj. Dávaj pozor, lebo... Oni môžu stať aj... Krížom, skúsme to takto. Ne. To je to asi si myslím vyčistené, to není ani... No,
No pekne si to teraz pokazil. What are you doing? Odkiaľ? Man. Nikoho nikde nevidel a to len... Tie zvuky, ty kokšo, stáť. Ejaj. Ty kokos. Ostreľovačia na ma chytila, no dobre. Tam sú také peny, skúsime aj my nejakého použiť profesionál. Čo to tam máme k dispozícii od tých ostreľovačiek? Čo to tam mám? Perseus stovka. Skúsme to kúpiť, keď sa nič nestane, optika. Ne. Ani na to optika, na to bude trošku ťažšie, bože. Neviem prečo, Battlefield 4, síce tiež nemáš, ale nie, Battlefield 4, keď máš nejakú základnú optiku. A sorry, ja sa spravedl, neviem, som chcel si dať zebru, moja zebrno, skúsme sa ešte raz na to pozrieť. No ale tak bez optiky to bude akože čo, ukáž. To je náš? Hop hop. Tu čo bolo toto? Tak, ten s nami teraz pekný, akože tam vyšľapal. Dobre, skúsim sa niekde hodiť na inú pozíciu. Jaký máme stav? 417. Zatiaľ vyhrávame a to je... Dobre, pobežíme na túto pravú stranu. Ne. Tak toto akože je strašné, čo? S tým sa nedá to určite hrať, nie? To je... Totálna blbosť si myslím. To ne. Ne, to daj si preč. Ale ako, má to grády riadne, no dobre, ešte raz to skúšam. Moc to hače pre mňa, ty kokšo, ako silu má určite, ja nemôžem povedať na to zbraň. Aj sa mi páči. Chyba na to pušku hľad, ty kokšo. V podstate, no, to je náš. Dobre, toho by sme mali, zabitého. Bacha, bacha. Nevidno, kde zhatil nikoho. Hop, do dupiky dostal. No máme takisto spokojne. Hop. To je takisto náš. No, prečo? A som ho zabil, takže bol ma... Ako je nie tá zbraň zlá, ale má tú vlastnosť, že proste tam skáče to ako divé. Skúsme tam granát vyhodiť. Prebi si to. Sa dunúka do budovy. Ale som to ešte tam stiehol dať, jediný, že by to rachlo, aby prebehol hore neon, už deaktivoval. OK, dajme sa tu do auta, dáme tam pozíciovečko. Bam, aj som v podstate na 18. pozícii, ale... Ne,
Ne, to co by bylo blbé. Zkusme si dát naspäť nejaký samopal, oni tam pozdí sa. M82. Oni sú tam poskryli. Operátor je načo, čo mám k dispozícii? Fú, tu mám. Toho až. Dobre. Dáme sa do Cčka. O, ty krávo. Ne, ale som ho zabil. Počkaj, čo to nám tu? My v podstate vyhrávame, takže nám to ako aj bude pomaličky končiť, pozerám. Ako nejako sme si trošku zahrali. Kapacha. Fú, man. Ty kokos. Neviem, kde mám ísť. Ľavá strana, pravá strana. Nič. Nič. Dobre, prejdi si. Aha, pozor, tu zomrel náš. Či náhodou tu na... Oh. Ne! Ah! Tam si to pozniek, si to vybel z tam a nie. No dobre, vyšlo mu to, musím povedať. Hop. Ne, práve keď som chcel vybehnúť. Do prdele. To už aj tak nám to tam končí, takže nejako si veľa už nezahrám. Ano, aké nemáme aspoň nejaké skóre. Á, tam je to full. Ale ja sa tu vyhodím aj tak, prečo by som mal stať utekať. A máme koniec. 28-19, skóre 4-7-9. No není to bohuje čo najlepšie, ale si myslím, ako sme to dobre odtrtkali, som pa odohrali, takže... Oh, fucking. 14. pozícia. Takže ja vám na dneska ďakujem. Ďakujem za každý like, odber, komentár a všetko, čo tam je. No. Tak a vidíme sa v ďalšej časti Battlefield Hardline. Takže čavelo.